Čaute motorajďáci. Čaute, čaute. Pozdravujeme vás z Bratislavy, nachádzame sa v Inchebe pred výstavou Motocykel 2024. Verím, že sa aj vy prídete pozrieť aj tohto roku na všetky podstatné novinky sezóny 2024. No a my vám prinesieme taký rýchly videoreport a pohľad na to, čo sa v útrobách tohto výstaviska nachádza. Poďte s nami na to. Tak výstavisko je zatiaľ prázdne, ešte tu prví návštevníci nie sú, tak vám skúsim čím skôr približiť jednotlivé stánky a tie najdôležitejšie motorky a novinky, ktoré tu nájdete. V stánku Honda nájdete všetky dôležité novinky, nechýba nový Fireblade, ale aj úplná novinka CBR 600 RR. Samozrejme aj Afriky Adventure Sport sme si už vyskúšali v Portugalsku a test máte zverejnený. Nedávno som v Malage a okolí jazdil aj štandardnú Afriku. V teréne nájdete tú novú NX 500, cestovné enduro pre začínajúcich jazdcov. A chuťovečkou je aj vystavený kúsok Hondy Hornet 1000. Táto motorka príde na trh a začne sa vyrábať až počas tejto sezóny a možno až v úplnom závere alebo budúceho roku bude dostupná vôbec u nás. Rodinku Hornetov doplňa aj nová 500. Samozrejme, nemôžu chýbať všetky ostatné modely, ktoré značka Honda ponúka, vrátane celej ponuky skútrov. Viac ako samotná motorka je zaujímavá Honda e-Clutch, takže elektronická spojka, ktorá prichádza na trh práve v modeli CB650R. A dizajnovou zaujímavosťou je aj nové SH-čko s takýmto priesvitným plastovým prevedením kapotáže. Tak a nachádzame sa v stánku BMW, ktorý je naprataný úplnými novinkami. Toto, priatelia, je úplne prvý kúsok M1000 XR, ktorý len teraz prišiel a rovnako vedľa si môžete pozrieť prvý kus, ktorý takisto došiel na Slovensku, novej XR-y. Tak a toto je motorka, na ktorú sa naozaj teším, BMW. Dovolím si povedať, že vypočulo aj moje, ale určite aj mnoho ďalších žiadostí, aby postavilo GSO 900 na poriadnom endurovom podvozku. Vyzerá vynikajúco. Samozrejme, z rodiny GS, úplne nová GS 1300, ktorú si tu môžete pozrieť. Motorku sme už testovali záverom minulého roka. Veľmi, veľmi prekopaná a totálne nová GS-a k dispozícii tu aj vo verzii Trophy. No a ráno na bráne som stretol aj Igora Brezovara. Túto motorku určite všetci veľmi dobre poznáte. Ak si budete chcieť pokecať o cestovaní, tak počas výstavy ho tu určite v stánku BMW nájdete. No a medzi novinkami samozrejme nechýba nová R12 a takisto v prevedení 90. Pre fanúšikov elektriky nová CE02, na ktorej oficiálnom predstavení sme boli minulý rok v Berlíne. No a samozrejme nájdeme tu aj japonskú značku Kawasaki, ktorá má viacero noviniek. Začnem nádhernými ninjami vo výročných farbách Liter 600 a aj nová 400 v krásnych retro farbách pri príležitosti 40 rokov modelov Ninja. Samozrejme nemôže chýbať nový eliminátor a takisto 400, ktoré vyrástli po novom na 500, tuto v nahatej verzii Z500. Kawasaki je značka, ktorá sa posúva aj k novým technológiám, takže si tu môžete pozrieť aj novú hybridnú Ninju. A hybrid doplňa malá kompaktná elektrická motorka s označením ZE1. No a vitajte v stánku Yamaha, ktorý je takisto preplnený novinkami. Veľkou peckou sú predprodukčné kusy novej MT-09. Tá motorka bude dostupná už túto sezónu. Tu ju máme vo verzii SP. MT-čko dostalo nový dizajn a kopec vylepšení. Modelový rad obslavuje neuveriteľné číslo a to 50 rokov. Je dostupné v takýchto výročných farbách, ktoré sa už nebudú opakovať. Pozrieť si tu môžete aj aktuálny model Yamaha R1. Berte na vedomie, že výroba tohto modelu sa bude postupne končiť. Do budúcna pravdepodobne R1 príde, ale šumy hovoria o tom, že nebude už dostupná v homologovanej verzii na cesty. A toto je motorka, ktorá je postavená ako keby priamo pre mňa, nová Tenere Extreme s parádnym podvozkom Kip a s vysokými zdvihmi z World Raidu, ale v malom balení stvorenom pre offroad. Modelový rad Tenere doplňa aj novinka
Explore. Veľmi očakávanou novinkou je aj skúter Ray ZR. Je zaujímavý nielen fakt lákavou cenovkou, ale taká zaujímavosť je, že je to v podstate mild hybrid. Okrem normálneho motoru je tam aj menší elektromotor, ktorý pomáha s pohonom tejto novinky. Samozrejme nemôže chýbať celý modelový rad skútrov Yamaha, či už na dvoch, alebo na troch kolesách, alebo aj čisto elektrická verzia. A neoddeliteľnou súčasťou Yamahy sú aj e-bajky. Boli sme ich testovať v Španielsku, Yamaha sa do toho poriadne opiera a tieto novinky budú dostupné u všetkých dealerov. V stánku MR43 nájdeme viacero značiek ako Yava, Zontes, UM a Motomoriny, ale je tu aj takáto chuťovka a exkluzivitka. Pragu si tu môžete pozrieť aj v origináli, tak aj v jej absolútne novej exkluzívnej reinkarnácii. Ak túto krásnu retro štýlovku nepoznáte alebo ste o nej nepočuli, samozrejme na Motorajde nájdete. Značka Yava v posledných rokoch neuveriteľne valí. Obľúbený model Perák doplňa novinka 42 Bober, exkluzívne fakt vyzerajúca motorečka. Novinky Yavy tým nekončia, môžete si tu pozrieť aj novú 650-ku SOHC v klasickom retro dizajne, teraz s väčším jednovalcovým motorom. No a značka Yava nie je len o retro, tu si môžete na tejto výstave pozrieť predprodukčný kus, predprodukčný model pripravovaného modelu Gini, ktorý má vyslovene moderný dizajn na háču. Zastúpená je samozrejme aj značka Motomoriny, ktorá v poslednej dobe priniesla parádne cestovné Endurko, Xscape, ale aj veľmi pekný naháč 650-ku. Široký výber motoriek, hlavne v menších kubatúrach, prináša značka Zontes a v tomto stánku ju doplňa aj značka UM, kde si môžu svoj model nájsť napríklad aj záujemci o segment cruiserov. Na slovenský trh prichádza aj nová značka Kove. Ak ste sledovali so mnou Dakar, tak som sa dosť venoval tomuto výrobcovi, ktorému sa pomerne dobre darilo v konkurencii renomovaných dakarských výrobcov. A tu máme motorku, ktorú si môžete, priatelia, zakúpiť. Dizajn vyslovene dakarskej motorky. Veľmi zaujímavé parametre, 450-ka, jednoválec, totálne v dakarskom štýle. A pozrite sa aj na tú zaujímavú cenu. Na túto motorku sa vyslovene teším a dúfam, že v jej sedle strávim tohto roku nejaké tie kilometre, hlavne mimo spevnených ciest. No a to už sme v stánku značky Indian, americké motocykle od veľkých, brutálnych touringov cez krásny flat track bike až po športovejšie naháče ako FTR-ko alebo motorky klasického dizajnu. Tak a toto je chuťovka, ktorá sa nachádza v stánku Indian Challenger RR limitovaná edícia z tejto motorky, ktorá bola vytvorená ako replika závodného špeciálu, ktorý vyhral Bagger Race v roku 22. Bolo vyrobených 29 kusov. Tu si ho môžete pozrieť, ale je treba povedať, že aj tento kúsok je na predaj. Cenovka si myslím, že sa budete musieť porozprávať tuto s týmito pánmi. A už sme v stánku Suzuki, ktorému samozrejme dominuje veľmi úspešný a musím povedať, že aj veľmi vydarený V-Strom. 800-ku vo verzii DE doplňa novinka vo verzii SE, orientovaná viacej na cestu. No a veľká novinka na túto sezónu je určite model GSX SGX. Na toto sme čakali. Konečne sa z GT-čka vlastne Suzuki pustila aj do povedzme adventure segmentu, aj keď orientovaného vyslovene, že na cestu. Keďže viem, ako tieto motorky a tieto motory jazdia, tak na túto motorku sa extrémne teším. Myslím, že by som ju mali čoskoro testovať niekam do Slovinska. CF Moto je zo značiek, ktorá každým rokom prináša zaujímavé novinky. Nový naháč sme si minulý rok vyskúšali niekde v Španielsku a samozrejme veľmi obľúbená je 800-ka, ale priatelia, tuto je ďalšia z chuťovečiek, ktorú priniesol tento výrobca. Parádna 450-ka, od prvých zverejnených informácií som sa na túto motorku tešil. Musím povedať, že aj naživo vyzerá perfektne. Podvozok od Kibu
malá, ľahká, kompaktná motorka, ktorá si myslím, že sa bude veľmi dobre kamarátiť aj s terénom a už sa veľmi teším, ako si ju vyskúšam. Model SR sme si tiež už v minulosti vyskúšali, teraz takisto narastol jeho zdvihový objem a aktuálne je vo verzii 450. No a ambasádorom značky CF Moto je aj slavný cestovateľ Jarda Šíma, ahoj. Nazdar, no nevím, jestli slavnej, ale každopádně zdravím všechny slovenský kolegy motorkáře. Přijďte na výstavu motocykel, je to paráda a čekám vás tady na stánku CF Moto. Ať to jezdí. Ďakujem. No a sme v stánku Ducati, kde sa to hemží vyslovene krásnymi talianskými strojmi Multistrada v rôznych prevedeniach, vrátane krásneho dvojvalca a nemôže chýbať luxusne vyzerajúci Desert X. Toto je takisto motorka, na ktorej, keď sa tu zastavíte, tak môžete oči nechať. Panigale V4R v tejto verzii, nadupaná, krásna talianská strojovňa. No a veľké veci sa chystajú v Ducati, priatelia. Desmo rozvod a jednoválec, tak to je nová éra, ktorú začína Hypermotard 698 Mono. No a nielen pre mestských jazdcov, samozrejme v Ducati, nemôže chýbať aj Scrambler kútik. A tu už sme v oranžovom stánku, kde sú novinky hlavne v segmente, hlavne v rade naháčov Duke. Tuto nová 990, ale veľkým lákadlom úplne nová 1390, znovu zrodená Bestia. Takmer 190 koní výkonu vo vidlicovom dvojvalci, top komponenty, aké sa len dajú dať. To je samozrejme nový Super Duke 1390. Pre oranžovú značku typický adventure segment, 390 ponovom aj s vypletanými kolesami a samozrejme od 790 až po 1290 všetky adventúry. No a to už prichádzame do stánku Harley Davidson, samozrejme je tu nová Road Glide. Veľmi zaujímavý kúsok, ten sme si vyskúšali minulý rok dokonca dvakrát ako Peťo, tak aj ja v samostatnom teste. No a populárny adventure bike, tento raz dostupný aj vo verzii CVO Custom Vehicle Operation. A veľkým lákadlom stánku Harley Davidson je aj tento špeciálny bager s názvom Public Enemy Pepa Sršen Schiller. Je to špeciálny bager postavený pre Bagger Race. Je to pretekársky špeciál, ktorý vznikol v spolupráci s českými firmami. Husqvarna prináša nové šípy, ako čierny, tak aj biely. Svartpilen a Vitpilen 401, obidve novinky si môžete pozrieť na výstave. Samozrejme, nechýbajú ďalšie modely značky, perfektne vyzerajúci Norden alebo Enduro pre priaznivcov terénu. No a tu už sme v stánku Piaggio Group so všetkými značkami, ktoré táto skupina zastupuje. Samozrejme veľkým lákadlom nové Stelvio. Minulý rok sme celý rok testovali V100 a Stelvio je pokračovateľom tejto série s tým istým motorom, ale konečne teda v prevedení cestovného Endura. Musím povedať, že na túto motorku sa veľmi, veľmi tešíme. V100 si tu môžete pozrieť aj v takejto parádnej úprave a nemôže chýbať ani obľúbená a perfektne vyzerajúca V85 TT. Aprilia je značka, ktorá má v svojom DNA vyslovene športové motorky. Nájdeme tu všetky dôležité novinky na háče Tuono vo verzii 660 alebo V4. No a pochopiteľne veľkému záujmu sa teší aj Touareg 660. No a značka Piaggio, to sú veľmi úspešné a predávané skútre, či už na troch alebo na dvoch kolesách. No a tento stánok samozrejme doplňa kultová značka skútrov Vespa. No a máme tu stánok Triumfu, samozrejme nemôže chýbať nová vylepšená Tiger 900. Tuto ju máme vo verzii Rally Pro a vedľa verziu GT. Tiger aj vo verzii
1200 a klasika, jedny z najlepších naháčov Speed a Street Triple a pre značku typické retro modely, tentoraz už dostupné aj 400 kubikovej verzii, veľký Rocket 3 GT. Benelli je ďalšia zo značiek, ktorá má veľké množstvo modelov cestovných endur, ale aj naháčov vo viacerých kubatúrach od 500 až do 800 kubíkov. Takéto leončino som niekedy skúšal, ale verziu 800, k tej som sa ešte nedostal, vyzerá naozaj lukratívne aj táto mašinka. Tak priatelia, ako isto viete, na tej výstave je toho strašne veľa. Snažil som sa zachytiť aspoň niektoré dôležité novinky zo sveta motoriek. Samozrejme, tešiť sa môžete na plnú halu všetkých možných vystavovateľov, všetkých možných firiem, ktorí predávajú doplnky a oblečenie na motorky. Takže toto tu nesmie chýbať a tuto v strednej hale samozrejme nechýbajú ani úpravy. Na tie sa ešte ideme pozrieť. No a toto sa už nachádzame v strednej hale, ktorá je tradične venovaná customom a rôznym predstavbám rôznych motoriek. Toto je hala, v ktorej fanúšik motoriek a úprav dokáže stráviť, myslím si, že aj hodiny pozeraním na fakt zaujímavé stroje. Tak toľko teda odo mňa, priatelia, čas tuto na výstavisku v Inchebe strašne rýchlo letí. Na týchto chodbách stretávam každú chvíľu množstvo známych tvári, množstvo kamarátov, množstvo motorkárov. Takže idem rýchlo toto video ukončiť, idem sa pustiť do strihania, aby ste tento materiál videli čím skôr. Ak sa sem do Bratislavy chystáte, tak dajte vedieť, možno sa tu aj stretneme. Z bratislavského výstaviska Incheba z výstavy Motocykel 2024 vás pozdravuje Avia. Majte sa pekne, vidíme sa možno aj tu, ale už aj určite niekde naživo na našich cestách. Čauko!